Podľa avizovaných predpovedí pravá mrazivá zima prišla až po sviatku troch kráľov. Slovensko zažilo najmrazivejšiu noc tejto zimy v noci z 8. na 9. januára. Najchladnejším miestom bolo pritom Zamagurie v Červenom kláštore, zaznamenali takmer 24 stupňov pod nulou. Bolo tu teda chladnejšie ako na Orave či Lomnickom štíte. Pod 20-stupňovou hranicou mrazu bola v útorok 9. januára nameraná teplota aj v obci Liesek v okrese Tvrdošín, a to presne minus 21. Celkovo bol v poradí 3. a 4. najchladnejším miestom s meracou stanicou okres Stará Ľubovňa. V útorok o 5. hodine ráno namerali v Podolinci minus 18,5 stupňa a o 8. hodine v Plavči rovných minus 18.